Ešte pred pár rokmi bol náš automobilový priemysel lídrom v celom svete. Určovali sme technológie, určovali sme smerovanie, boli sme lídrami v inováciách, ktorých všetci na svete nasledovali. Potom však prišli zelení aktivisti, ktorí dnes fanaticky hajlujú ideológii Green Dealu a svojimi zákazmi a reguláciami zničili prakticky všetko. Európske automobilky začali krachovať, ľudia sa začali prepúšťať z práce, autá sú čoraz drahšie, energie tiež, v technológiách nás predbehli už aj Číňania. Z európskej zelenej elektrickej vízie sa stala jednoducho ekonomická samovražda a tu musíme, priatelia, spoločne zastaviť. Zrušenie zákazu spaľovacích motorov je správna vec, ktorá prinesie ľuďom lacnejšie autá, ale hlavne slobodu výberu, vybrať si auto, aké chcú. Poďme prosím pracovať konštruktívne, pomôžme ľuďom, pomôžme aj európskemu priemyslu a zrušme spoločne ten zákaz spaľovacích motorov.